Ľudia, vítame vás v Lubine, pri hraniciach Česka, v Farma Parku. Ako vidíte, už sme pri kačiciach a dokonca tu sú aj prasce. Veľké. Aj to sú prasce. Idem ešte. Hej, tatino. Je tu so mnou malý brat. Aj tu som, no aj tatino, pozdrav. Zdravím vás. Tatino, ja sa idem pozrieť... Pozri sa, toto je kanec. Vidíš, aké makly? Vidím. Obrovské, že? No. Takto. No. Tatino, ja sa idem pozrieť ku tomu ešte emu, dobre? Tatino, ostan tu, ja sa idem pozrieť ku emu. Ostan tu. Dobre? Ostan tu. Dobrý deň. Chceš ísť za sliepkami? Idem sa pozrieť ešte na emu. Ešte na emu? No dobre. Aj pštrosy. No dokonca. No, že to není pštros, že to je mandu. Mandu? Hej. Štros má 2 metre. Nohy jak toto. Chudá. Vie to zjesť. Nie, že sa tu... Chcete si vyskúšať makavý štrosy? Tamto. Idem. Aj tady ešte sú kozy voľné, pobehujúce. Tam je jedna veľká koza, tu sú také sliepky. To tam končí a pokračujete ďalej, môžete sa aj to. Paťo. Teraz ideme hore. No poď, tatino. Vypni to. Ne? Koľko je platerka? A veľa ešte. Dobre. Čo tu skohu? A to sú i nejaké iné sliepky, že? To nie sú klasické. No ideme hore. Tatino, ja som ešte počul od tej sprievodkyne, že je hore. Tuto sa nachádzajú ťavy a také ďalšie veci. Aha, kenguri. To sú klokani. Môžeš si ich aj nakrmiť. A neurobia niečo zle? Nič nerobia. Paťo. A potom iba pochodne. Skúsme. Skúsme. Poď sem. To stratíme. Poď sem. Chceš si nakrmiť? Môžem ešte? Ja. Prečo sú tie stromy takto obalené? Či to poškodzujú? Okusujú plod. Aha, okusujú. Oni môžu ísť Sú aj to sem. klokany alebo? Kengury. Klokan. No vlastne po česky je to klokan a kengura je to po slovensky.
Čiže po česky je to klokan. Áno. A ja môžem? Môžeš. Natoč ho. Točím. Páťko. Okay. Však to, hoď to sem. Ale toč tak, aby bolo vidieť, nie nohy točíš. Dobrá. Môžu sa dať aj pohľadkať? Jau. Počkaj. Druhý, čo si mi stúpil. On si aj pohľadkáva tú kenguru. Čiže keď ju prilákam Na to, sem. jak si to aj pohľadkáva. Však ja som natočila, ako pohľadkáva. Tam je jedna veľká, ktorá pije. A môžu ešte raz pohľadkať, keď chceš, Paťo. Môžu ešte pohľadkať, keď chceš. A škoda, že to nie je tá albínska, tá biela, chápeš, tá kengura, ktorá je aj hen tam u nás. Nech sa ide na toto, na lehotu. No, u nás, pri našej dedine, jak sa ide na lehotu, tak tam majú nejaké ohrady a tam majú dokonca aj bielu kenguru. No aj tu mám ja, ale už nie. Ona zomrela? To neviem, ja som tu prvý deň, čiže... Aha. Máme túto. What is this? Čo sú to? Mami, ešte nás to chvíľku nechaj. Počkaj. Paťo, počkaj. Dobrý deň. Ahojte. Chcete nakrmiť na ruky? Ideme sa pozrieť aj nakrmiť. No poď. Nechcem ešte. Chceš nakrmiť na ruky? Paťo, Poď, láska. chceš nakrmiť vtáčiky? No. Tak daj takto ruku. Treba ísť bližšie. Dobre. Ahoj. Počkaj, Paťo, nerob. Počkaj. Paťo, Neber, prosím ťa. Ahojte. Paťo, Ja ti dám. Paťo, nerob. Dovidenia. Mám jednu tu veľká zabavka. Počkaj, poď bližšie, poď sem. Tak tu daj ruku. Ja tak to, neboj sa. Neboj sa. Aha. Nemôžeš sa báť. Paťo, nemôžeš sa báť, neboj sa. Počkaj, daj to. Tak tu daj ruku. Nie, tak tu vyrovnaj. Aha, vidíš, a pozeraj. Krásne, natoč ho. Dobre, stačí. Čiže ty? No však sa nemôžeš báť. Neboj sa. Jo, ty... Ojojoj. No, natoč si to. Točím. Prvýkrát mám v ruke andulky. Prvýkrát mám mandulky. A ako dám, aby išla dole? Tak dáš, ak máš ruku, tak takto rýchlo toč. No, a bude dobre. Prvýkrát som mala na ruke. Ešte nedržala ruky? Ešte nikdy. To je hadulka bezpečná. Čo? To je hadulka. Oni nejsú nebezpečné, ti nevedia ani jedno oblížiť. Ty sa neboj. Oni nemajú silu v zobračiku, aby cez kožu sa dostali. Sa musí to dať. Odkiaľ sú tie andulky? To netuším. Ale viem, že zo Slovenska niekde kupované, ale neviem, kde presne. Ale tak sú aj z viacerých... A dá Môžeme sa ešte? aj ich kúpiť. Dá sa ich kúpiť, ale nie od nás. Toto sú naše andulky, ale dá sa ich kúpiť. Je krásne sfarbené, že chalani? No. Takto, môže aj vyrovnať, aha, takto. Neboj sa. Krásne, Paťo. Prvýkrát mám 3 andulky. Natoč, Paťa. Paťo, odvážny. No. Ja by som chcel mať doma andulku. Tak môžeš požiadať mamu. A vždycky tak myknem, keď ona priletí.
Sa bojíš. A odkiaľ sú? Z Afrika alebo... To netuším, pardon. Oj. Jasne. Koľko ich máš? Ježiš, to tak svrví, keď oni tak ďobu. Potom pozor, keď pôjdete späť. Aby ste... Bačo, odvážný. A mňa až išli až sem. Musíš dať dole, tak potom takto dá to, že... Takto, musíš. Takto musíš. Takto daj. Ešte Takto, nechci dať takto. dole, že? Paťo, Nie, lebo... sa ti to páči, že? Čo? Páči sa ti to, Paťo? Môžem ešte? Jo. Paťo, nemusíš komunikovať. Pýtaj sa uja, či môžeš. Nikomu. No, Čarovné teraz slovíčko. Prosím? Čarovné slovíčko. Prosím, ešte. Tak, tak. A môže sa pierku zobrať? Môže sa Zo pierku... zeme hej, ale nie. Zo zeme tu majú pierka niektoré. Joj. Musíš mať rovno ruku, tak to prípadne. To čuj! Jo. To čuj. To čuj. Páči sa vám na farme? Áno, páči. To je tu prvýkrát. Prídete na budúce? No. Tak nám sa to každý rok sa to niečo mení, väčšinou. Každý rok? No, väčšinou, že každý rok je niečo minimálne pozmenené, niekedy aj viac. Čiže keď to začalo, tak to už končila minifarma a za tých 13 rokov sa to za toľko to... Môžem ešte? Chcem sa spýtať, a od koľkých rokov sa tu dá brigádovať, že napríklad robí takéhoto animátora, alebo Tých, no sa na Slovensku to je od 15. od 15 rokov? Buď od 15 alebo od 16. Ale zase mi, že treba mať 10 rokov povinné do školské dochádzky. Ale ja neviem, nie som si istý, ale zdá sa mi. Sám, chcel by si tu brigádovať? Chcel by som. A ja? Chceš len to zarobiť si? No. No, ale to treba ešte chvíľku počkať asi. To ešte musíš počkať, máš 12 ešte, vieš, takže To je čas od času. nesmieš sa báť hlavne. Že nebudem koniec prejdený. Lebo však celý deň tu jedia. Majú aj pitie? Áno, áno, máme vodičku. No. Hovoríš, že toho kamaráta máš? Niekého? A dá sa aj pohľadkať? Či môžem chytiť, ale v tom sa dajú, ale normálne nie, ale dáme tých nebudem moc. Dobre. No poďte chalani, ideme. Ešte tu chcem byť. Budú prepapaní, bude ich boleť brúško. Chceš pohľadkať? Hm. Však Pohľadkaj, čo sa bojíš? neboj sa, Ale oni mi nejdu dole. tak to musíš rýchlejšie. No dobre chalani, poďte, ideme. Dobre. Dobre, ideme. Ideme. Čaute, handulky. Čaute, handulky. Dovidenia. Ahojte. Môžeme niekedy prísť? Handulky. A hneď tam... Ďakujem. Ahoj, dovidenia. Teraz hneď tam nie? Aha. Lebo je to obrovské. A to bolo dobre, ak som krmil tie andúky. To bolo dobre. Dobre, handulky. Mal som... Ideme za orlom? Tu sú aj orly, som počul. orly. Ja som počul, že tu sú orly. Možno... Skály? Ale prvýkrát som tu mal v ruke andúku. A ja? Prvýkrát. Nemám žiadne prierko. Dobrý deň. Už ste tu u nás chlapci niekedy boli? Nie. Prvýkrát. Dobre, tak môžem vám povedať, že tu vlastne máme dvoch koníkov. Jedna sa volá Peggy, druhá sa volá Beauty.
A vlastne potom tu oproti máme takých úplne malinkých somárikov. A tuto v tom hradke je aj väčší a k nemu sa dá ísť aj dovnútra. A môžete si ho ísť aj očesať. Takže môžete ísť k nemu. A vlastne, keby ste chceli, tak dá sa aj povoziť na koníkovi. Dá? Áno. Paťo, ide sa povoziť? Idem sa povoziť. No natoč ho pekne, ale mal si to tam takto zobrať aj trošku tú farmu. Takto. A potom tam ďalej máme aj alpaky, aj lamy. Haló. Mne sa najviac páčia tie ťavy, dvojhrbe. Áno? Áno. No paráda. Ja chcem A na nich sa, a povoziť dá sa aj na tela? malý. Na nich sa nedá voziť. Skoro myslel som, že budeme Egypťan. Milujem. No nie, iba A hen tam sa kupujú helmy, nie? No tam je to vozenie na koníkovi. Ideš? Ja idem sa voziť na koníkovi. Ó, Vidíš? poraný drift. Čo je toto vlastne? To je voda. Tam je vlastne na vodu a tam je... No vidíš to. Ja som sa zakladal. No vidíš, potom ukáž. Dobre. A čo, chceš sa ešte povoziť? Dobre. Ja vyskúšam tiež teda. Tatino, Nie, nech sa vám povozí. ja sa chcem tiež vyskúšať. Ja, iba 350. Dať 50 centov. Dobre, daj. No. Počkaj, to je 3. A kolo ty a kolo on. Dobre? Dobre. Paťo, poj. Prečo to dávaš na zem? Takže Paťo. Máš to zle nasadené. Tak toto musím mať. Nie, takto. Okay. Toto je asi pre teba malé. Je malé pre teba. Zober si túto modrú. No. Paťo prvýkrát na koníkovi. Dobre. No poď hore. To poď hore. Napoj hore. Sadni si a musíš sa držať, aby si nespadol. Sedíš rovno? No, Môžeme ísť? no. Paráda. A ty si to budeš točiť dobre, keď ja pôjdem. Poďu! Potom ti dám toto euro 50. Dám ti. Tam je nejaké bludisko potom. To čo je? Somar? Tam ide Paťu! Poď ho pekne. Paťko, ideš. Poj! No, to nevadí. Toto je jedno kolo. On ako rýchlo. Ty sú tiež? Áno. Konie bobky. Ale teraz drž kameru a nevypínaj, dobre? No Paťko. A teraz ešte idem ja. Nech sa páči. A môžeme ešte chvíľku ísť Maťo, daj si tiež, toho. ja? Pôjdeme ďalej, ide teraz Samko.
Potom ja pôjdem, dobre? Potom ja pôjdem, dobre? Nasad si helmu. Potom ja pôjdem. Máš ho opačne asi, nie? Ne, máme pohode. Či dobre? Poď si ju. Ideš! Paťo, už nie, ja nemám peniažky už. Nemám, ja som dal teraz posledné Paťku, onemu Samkovi. Dobre? Nemám peniažky už, no. Dobre? Ukáž to sem. Boli ťa ešte? No, ešte ma boli. No však nesmieš utekať, ja som ti to vždycky hovoril, neutekaj. A zvlášť na štrku. On sa ho dostal. Kde je teraz? Paťo. Tam ide Sanko. Sanko, čau! Oni ma vôbec neposlúchajú. Samko. A ja môžem ísť niekedy ešte? No. Dobre, Máme zaplatenie. Dobre, v poriadku. Vrát tam príľubu. Čo tam? Obehuje to, počkaj. No, teraz kajde. Môžeme tady tu peši jať, že? mám pozor na bobky. Á, dobre. A dobre. No a čo, aké to bolo? Dobre. Už druhýkrát sa vozím na koňovi. Keď som bol malý, som sa vozil na obrovskom. To si pamätáš, nie? No. Tak sa to zober celé, ako je. Pozor. Joj. Veľa rýchlo s vami prešlo, že? Tak toto je dobre vidieť. A tu máš aj, vieš čo? Lamy. No. Hlavne, Ideme pozrieť lamy teraz. no a snáď ťa neoplujú. Uvidíme. Čo je na čo si zapol blesk. Ale ako dobre to bolo, keby si išiel ty, tak by to tiež bolo dobré. Možno ten koň by sa asi s tebou zvalil. Aj kohútov počujeme. Paťo, poj. Uj. Ale nie to kvôli tomu kameňu. Či sa vám zatiaľ? Áno, darí. A ďalej to máme ísť, alebo ako? Áno, môžem. Tak ďaleko, tu máme ešte lamy, ešte chvíli tam môžete ísť pozrieť. A môže nás zapluť? To nie. Lebo ako... To skôr alpaky budú, ale môžete im, ak máte túto krmivku, tak môžete aj im dať. Nepôjdeme na cintorín. To není cintorín. A čo je tamto s tými slavami? To je také bludisko, taký labyrint. Labyrint. Aj tam môžete ísť. Počkaj tu. Koza. Vidíš, tu sú tie lamy. No. A to sa Kámo. To
A tak na čo sa využívajú? A k čomu sa využívajú teda? Prosím? A k čomu sa využívajú? Akože ako myslíš? Že k čomu sú tak? No na čo sa používajú v tej krajine, teda tých východných krajinách? Že to neviem. A neviem, že vlastne aký oni mali účel. No, to sa pýtam, že? Lebo viem, že ťavy boli na vození, na prepravu. Vidíte, to je zaujímavá otázka. To si naštudujem. Že lepšie na prepravu boli ťavy ako konie, lebo viacej vychovali akože napili sa, potom oni mali nejaké v sebe také zásobárne. Áno, ono vlastne tých hrboch. No. Vlastne tam, kde oni mali No. oni veľmi veľa. Dobrý deň. A keď sa k tomu bývalo, som hneď tam videla. Tuto máme highlanderské kravičky, kde si môžeš nakrmiť. Ďakujem. Bú. Tu som! U kravách! Bú. Mú. Sú nové škótske kravy. Takto sadnem. A vidíte, že toto sú také tie kravy, čo hovorila tá sprievodkyňa. Tacino! Tacino, to sú kravy, ktoré... Highlandery. To sú Highlandery. Že odkiaľ pochádzajú tí Highlandery? Zo Škótska, kde si bol. Zo Škótska, hej. No a dokonca, vidíš to, dokonca u nás aj na Slovensku ich oni chovajú. A to sú na mäso. Výborný na mäso, vieš, aké je z nich kvalitné, dobré hovädzie mäso? Fakt, a tie rohy? No, Tie rohy by sa dali zobrať? no. Mne sa najviac páči tento, lebo kúkaj. Táto má nejaké zohnuté a tento vyzerá jak bík, tento hnedý. Oni sú vážne zo Škótska? Áno, áno. Mne sa páči tiež tento. No, Mne sa páči najviac tento hnedý, lebo on má rohy jak bík. ale má krásnu aj tú srst. No. Tento bielý je tak moc na nič. A oni sú mäsoví, to sú na mäso. A povedal by si nám niečo o týchto škótskych kravách? Však to sú Highlandery a už to, že Highlander, to je anglický názov pre vysokohorské, akože tieto. No a toto sú rohy, takzvané túlajky. Počkaj, ja jej dám slamu. Na? Ty čo? Ty prečo ju ťaháš? A ja? Nie, Paťo. Vidíš, aké sú Ty Čačino, čo robíš?
Čo robíš? Ale má sílu dosť, ale má sílu dobrú. Ty kokos. Má sílu dobrú. Aha. Bík. Prečo je to také tlsté? Však ti hovorím, že prečo sú oni také tlsté. Lebo sú to bíky. Lebo to sú aj bíky, ale to sú určené Na mäso. na mäso kravy. A na dobré rohy. Také kvalitné, dobré mäso hovedzie. No. Toto by som radšej nerobil. Ja myslím, že toto je možná... Vidíš? Ty kokos. Joj. No. Toto si myslím, že je bík taký. Toto je myslím si, že bík. Toto je asi bík. Hej, Paťo, prestaň. Moc ju neprovokuj, pretože toto môže byť bík. Toto môže byť aj bík, víš? Pusne ti do ruky a odpusne ti ruku. A toto môže byť bík, to môže byť samica. Nie, to sú obidvaja. To sú bíkovia? Áno. Asi samička, čo by mala medzi... Vemeno. Vemienko. Dobre, poďme tuto na ovce. Ježiši. To prečo túto ovce majú taký dlhý chvost? Jak pes. Neviem. To je normálne skinwalker. To sú asi nejakí... A to sú barani. No, to sú barani. To nie sú ovce, to sú barani. To by som nerobil, lebo ako barani sú agresívne, ne? Vidíš, aj toto sú výbežky čelových kostí a toto je obalené rohovinou, tzv. Túlajkou. Vidíš? A No. jemu najstaršia časť je tuto a najmladšia časť, lebo mu stále dorastajú, vieš? No. To nie je ako jelene alebo srnci, že jemu parožie vyrastie a zhodí, ale jemu neustále dorastá. Dobre. Ale barani sú agresívni, nie? A barani sú agresívni? No. Ani nie, akože, ako ktorý. Poďme tam. To je nejaké bludisko, že vraj. Tuto pozrieme ešte Orla. orla. Kráľa vzdušných vtákov. Ne? A tu rastie baza. Toto nie je baza. Tak ja neviem. Nevypláža. To sa dá ísť aj donútra. A on môže človeka napadnúť? A že môžeme ísť donútra, ale... To vidíte orla, ktorý si namáče perie, neviem prečo. Krásny je. Pozri No. sa, ako vytáča hlavu. O 360 stupňov. Dokážem aj ja, kúkaj. To je dravec. Tu ho najlepšie vidíš. Poďme za ťavami. Tatino, poďme za ťavami. Áno. Áno, máme tie kravy. Môj otec bol v Škótsku a že on vždycky videl tie kravy. Ježiš. Takže ja si po tebe nestihnem pozrieť ani ťavu. A že také scény, keď bude robiť, tak ho zabite tam. Poď za ťavami. Za ťavami, fakt. Nech on si ide sám do toho blízka. Choď si sám, keď si odvážny. A ľudia, zabudol som povedať jednu vec. Ale to mám povie tatino. Čo?
počkáme na toto video. Tak, užili sme si inak tam hore. Ak vidíte, tam je tá horina. Tá väža, Áno, to už sú české hranice. áno, tam už, tam za kopcom ešte vidíš, taký havorinovka, tam už sú Čechy. No dobre, tak poďme na toto. A toto čo je za labyrint? Takýto malý, čak to som nemusel ani sem chodiť. Aby labyrint, kde si? Kde ste? Čo sa predbadne? Á, ty kokos, sršeň. Slepá ulička, slepá ulička. Ľudia, ja sa tu schoval a teraz idem do toho. Prepadol sa. Padol si tam.